Akciové trhy sa úplne zbláznili. Dobré ekonomické správy sú zlé správy pre trh a zlé správy sú dobré správy. Všetko, čo investori sledujú, je len to, čo spraví centrálna banka a fundament sa úplne stratil z trhu. I mean, if you continue to get the strong data like this, we're going to look ahead to the CPI, which probably matters a little bit more than payrolls. But, you get a slew of strong data here. I mean, you could very easily put a November rate hike back on the table for the FOMC. Zdravím vás, moje meno je Jakub Dekýš a v tomto videu sa pozrieme na to, čo sa deje na akciovom trhu, prečo máme takú veľkú volatilitu a povieme si, prečo teda investori nepozerajú sa na ekonomické údaje, ktoré sú dobré, ktoré sú zlé, ale pozerajú sa len na to, čo spraví ďalej centrálna banka. Ak sa vám bude video páčiť, prosím dajte like, ak chcete prvýkrát, tak by ste mohli zvážiť odber a bez žiadneho zdržania teda pomerne na video. Americký index Dow Jones sa poprvýkrát v tomto roku dostal na negatívnu hodnotu, keď výnosy zo štátnych dlhopisov dosiahli najvyššie úrovne od roku 2007, čo vyvolalo obavy, že vyššie úrokové sazby zmrazia trh s nehnuteľnosťami a uvrhnú ekonomiku do recesie. Výnos 10-ročných štátnych dlhopisov dosiahol 4,8%, čím dosiahol najvyšší úroveň za posledných 16 rokov. A taktiež 30-ročný výnos zo štátnej pokladnice dosiahol 4,92%, čo je tiež najviac od roku 2007. Taktiež keď sa pozrieme na priemernú ročnú sazbu na 30-ročnej hypotéke, tak tá je až na 8%. Prvé, na čo sa musíme teda pozrieť, prečo sú trhy také volatilné, sú úrokové sazby. Úrokové sazby sú veľmi, veľmi dôležité pre hodnotenie spoločností a pôsobia na akcie ako gravitácia, aspoň teda v krátku dobu. Warren Buffett raz povedal, úrokové sazby sú pri oceňovaní ako gravitácia. Ak úrokové sazby sú veľmi nízke, hodnoty akcií môžu byť takmer nekonečné. A naopak teda, ak sú úrokové sazby extrémne vysoké, je to obrovská gravitácia na ceny akcií. Ako môžeme vidieť, tak úrokové sazby dosiahli svoje maximá za posledných 16 rokov, avšak najväčšia obava je, že centrálna banka bude držať úrokové sazby dlhšie hore, ako sa očakáva. Toto povedali na svojom poslednom stretnutí, ktorú mali 20. septembra. Is that economic activity has been stronger than we expected, stronger than I think everyone expected. And so what you're seeing is this is what people believe as of now will be appropriate to achieve what we're looking to achieve, which is progress toward our inflation goal, as you see in the SEP. A od vtedy, ako môžeme vidieť, sa úrokové sadzby vyšplhali na nové maxima. Centrálna banka povedala, že ich projekcia bude len dve znižovanie sadziem na budúci rok, avšak pred stretnutím bolo do trhu započítané až 4 znižovania úrokových sadzieb. A taktiež sadzby na rok 2025 majú projekciu byť na 3,9% namiesto 3,4%, ktoré boli projektované predtým. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 5.6% at the end of this year, 5.1% at the end of 2024, and 3.9% at the end of 2025. Compared with our June summary of economic projections, the median projection is unrevised for the end of this year, but has moved up by a half percentage point at the end of the next 2 years. These projections, of course, are not a committee's decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path of policy will adjust as appropriate to foster our maximum employment and price stability goals. Ako som teda povedal, toto malo negatívny efekt na ceny akcií. Tým, že sa úrokové sazby budú držať dlhšie hore a tým, že budú vyššie po dlhšiu dobu, tak to znamená negativitu, alebo teda, ako to Warren Buffett povedal, tú gravitáciu na ceny akcií, takže ceny akcií sa museli prispôsobiť a museli padnúť, aspoň teda v krátku dobu. Tento týždeň sme mali taktiež aj ekonomické údaje, ktoré taktiež vyvolali volatilitu na akciových trhoch a poslali úrokové sazby ešte vyššie. V útorok sme mali ekonomické údaje ohľadom otvorenia nových pracovných miest, ktoré prišli lepšie, ako sa očakávalo, čo dalo signál investorom, že centrálna banka by mohla teda naozaj držať úrokové sazby dlhšie hore, keďže je ekonomika stále horúca a teda boj proti inflácii nemusí byť stále vyhraný.
A tu teda môžeme vidieť to odtrhnutie akciového trhu od fundamentu. V minulosti by dobrá ekonomika znamenala pozitivitu na akciovom trhu, lebo by to znamenalo lepšie zárobky spoločnosti a tým pádom aj vyššie ceny akcií. Ale keď sa pozrieme na to teraz, tak je to tak, že čím lepšia ekonomika, tým bude centrálna banka dlhšie držať úrokové sadzby hore, čo má negatívny efekt na ekonomiku a taktiež na ceny akcií. V stredu tento týždeň sme taktiež zažili opačnú situáciu na akciových trhoch, kde horšie ekonomické dáta boli pozitívne pre akciový trh a úroky na amerických dlhopisoch sa zmenšili. Negatívnu správu sme dostali od agentúry ADP, a to ohľadom úrovne nepoľnohospodárskej súkromnej zamestnanosti. Tento údaj prišiel iba 89 tisíc, pričom sa očakávalo až 153 tisíc otvorených nových pracovných miest. To znamená, že sa pridalo menej pracovných miest, ako sa očakávalo, a to malo zase opačný efekt na očakávania investorov, čo by mohla centrálna banka robiť ohľadom úrokových sadzieb. All right, let's turn to some truly bad news here. We just had a new jobs report from ADP, and by the way, we're expecting another different jobs report on Friday, so we'll see how that one comes out. Private payrolls rose by only 89,000 in September. That was way below what economists were expecting to see in this report. V piatok, keď nahrávam toto video, budeme mať ďalšie údaje ohľadom zamestnanosti, ktoré sú podobné ako údaje od agentúry ADP ohľadom nepoľnohospodárskych pracovných miest, avšak tieto údaje sú od ministerstva práce, ktoré investori berú viacej do úvahy. Trh očakáva, že sa pridá okolo 150 tisíc pracovných miest a nezamestnanosť ostane na hodnote okolo 3,8%. Takže ak toto príde horšie, ako sa očakáva, tak môžeme vidieť pozitivitu na akciovom trhu kvôli ekonomickému spomaleniu a možnosti, že americká centrálna banka bude skorej alebo viac zmenšovať úrokové sadzby. Tu môžeme vidieť to otrhnutie akciového trhu od fundamentu. Zlé ekonomické údaje sú pozitívne pre akciové trhy a naopak, ak je ekonomika silná, tak to môže mať negatívny vplyv na ceny akcií, aspoň teda v krátkej dobe. Na budúci týždeň máme taktiež asi najdôležitejší údaj tento mesiac, a to bude údaj ohľadom inflácie, pričom sa očakáva rast inflácie z roka na rok okolo 3,8%, čo by malo byť viacej ako minulý mesiac 3,7%. A taktiež rast mesiaca na mesiac sa očakáva 0,4%, čo by malo byť menšie ako minulý mesiac 0,6%. Takže povedzte mi, čo si o tomto všetko vymyslíte, čo si myslíte o tom, že pozitívne ekonomické údaje sú negatívne pre akciové trhy a taktiež negatívne údaje ekonomické sú pozitívne pre akciové trhy, lebo úrokové sadzby by sa nedržali tak dlho hore a tak vyššie. Takže dajte mi vedieť, určite napíšte mi do komentu. Ako som povedal, ak sa vám video páči, prosím dajte like. Ak si to prvýkrát, mohli by ste porozmýšľať nad odberom. Takže bez žiadneho zdržania, majte sa krásne.